Ahojte, som na sedle Čerešňa, kde bude taká križovatka pretekov Topa Sport Zlatska reťaz MTB 2023. Vlastne tu sa príde zo smeru od Zlatého. Týmto stúpačíkom hore sa vyjde sem a potom vlastne klasické bicykle pôjdu smerom doľava, hore, týmto chodníčkom hore. Tam bude tá výzva Kamenná hora, ktorú máme opísanú v propozíciách. Kto to zvládne výjsť tých nejakých 150 metrov bez toho, aby vystúpil z bicykla alebo zostúpil, že sa nedotkne nohou zeme, tak ten bude zaradený o zlosovanie. Čiže tu na hore. Týmto chodníčkom. Potom týmto druhým chodníčkom sa vrátime späť a pôjdeme na liečivý single track Napoleon. Tady to, dole zase. Tam prejdeme trasu cez Napoleon, potom na rodinný single track až tesne nad Bardejovské kúpele. A zase sa vrátime späť na Čerešňu. Touto čerešenkou tu je pekne vykosená. Touto čerešenkou sa vrátime späť na Čerešňu. A pôjdeme smerom ako keby na sídlisko Vimbark, smerom na Bardejov. Tu keď pozrieme, tak po žltej vlastne Bardejov Vimbark a to je vlastne týmto smerom. Týmto smerom zase hore do kopčeka trošku. No, tu už potom sa tie jazdci zídu, aj klasické bicykle, aj elektrobicykle. Tu už budú mať spoločnú trasu. Ešte vám ukážem to sedlo Čerešňa. Je to tu takto zbudované. Tu som si dovolil umiestniť aj náš plagátik pre cyklistov, ktorí tady chodievajú. Medveďa som tu žiadneho nestretol. Je tu taká oddychová zóna trošku. Aj pre deti. Je tu aj taká ako keby útulňa. Pre deti na hranie aj v prípade, že prší, tak sa tam niekto môže schovať. Ďalej je tu ohnisko. Aj keď nie všetci turisti sú poriadni, nechávajú tu odpad. Ale takto ešte upraceme. Tu na tomto mieste bude vlastne mať sídlo Horská služba, záchranári, ktoré v prípade, že by sa niečo stalo na trase pretekov, tak budú zasahovať. Odtiaľ bude vlastne vyrážať. Tu sme to umiestnili, lebo tu je vlastne tak najviac exponované miesta sú. Aj z jazdy, aj výjazdy, takže tu budú oni sídliť. Dobre, takže zatiaľ toľko. Ešte vám ukážem trasu elektrobajkov.